Kým začnú víkendové dni, ponúkame vám ešte krátke správy. Prezident Srbska Aleksandar Vučić bude zajtra hostiť premiéra Ruskej federácie Dimitrija Medvedeva, ktorý do Srbska prichádza na jednodňovú návštevu. Spoločne sa zúčastnia na oslavách 75. výročia oslobodenia Belehradu v druhej svetovej vojne. Očakáva sa, že ruský premiér v rozhovore s Vučićom potvrdí podporu Srbsku v riešení problému Kosova a Metochie. Na rokovacom programe bude aj niekoľko bilaterálnych dohôd. Vučić a Medvedev sa na vojenskom letisku v Batajnici zúčastnia na prehliadke vojska Srbska pod názvom Sloboda 2019. V popoludnejších hodinách v Paláci Srbska budú prebiehať rozhovory a vo večerných hodinách v stredisku Sáva sa spoločne zúčastnia na slávnostnej akadémii pri príležitosti vyslobodenia Belehradu. Úpravou pokrajinského rozpočtu je vyčlenených 50 miliónov dinárov na rekonštrukciu objektov základného a stredného vzdelávania vo Vojvodine. Prostriedky získalo 12 základných a 5 stredných škôl. Povedal to pokrajinský tajomník pre vzdelávanie Michail Niňaš a vyzval riaditeľov ďalších vzdelávacích ustanovizní, aby sa uchádzali o prostriedky. Záujem o slovenské a české filmy sa v Srbsku každoročne zvyšuje. K tomu prispelo aj podujatie Dni slovenského a českého filmu v Belehrade. Včera v juhoslovenskej kinotéke slávnostne otvorili podujatie Dni slovenského a českého filmu. Je to určité prelínanie filmovej produkcie oboch krajín, ktorú záujemcovia môžu sledovať každodenne do 20. októbra. Cieľom tohto podujatia je samozrejme približiť miestnemu publiku bohatú kinematografiu vlastne z obdobia Československa. Samotné toto podujatie ide už vlastne o druhý ročník, čiže od štvrtka do nedele dva filmy vlastne za jeden deň si budú môcť pozrieť a ide tu vlastne o približovanie samozrejme kultúra, približenie bohatej tej kinematografie československej, samozrejme z českej a slovenskej produkcie. Včera diváci mali možnosť pozrieť si film Toman v slovensko-českej koprodukcii. Nasledovať budú filmy Jan Palach, Backstage, Dôverný nepřítel, Osmi, Svetlé miesto, Tátová volha a Století Miroslava Zigmunda. Tak my tradične predstavujeme v jugoslovenskej kinotéce český film. Letos sme sa domluvili s kolegy i v loni, sme sa domluvili s kolegy ze slovenskej ambasády, že predstavíme jak český, tak slovenský film. V loni sme oslavovali 100. výročí československo-jugoslávských vztahů. Letos oslavujeme 30. výročí od sametové revoluce, takže tady máme i výstavu. Jsme rádi, že vlastně můžeme ukázat, že i po rozdělení Československa jsme schopni se Slovenskem velice dobře spolupracovat. Premietanie slovenských, ako i českých filmov v určitom dôsledku vyvoláva čoraz väčší záujem obyvateľov Srbska. Podľa organizátorov o rok pribudnú ďalšie filmy, ktoré iste prilákajú ešte väčší počet divákov. Zajtra o 12. hodine v štúdiu M Rádia Nový Sad sa bude konať slávnostná akadémia venovaná 75. výročiu týždenníka Hlas ľudu a organizuje sa pod názvom 75 rokov Hlasu ľudu s národom v národe pre národ. Pred samotnou akadémiou sa o 11. hodine bude premiérne prezentovať kniha Miliny Vrtunskej, ktorá sa volá Inde. V Staropazovskej obci práve začala vakcinácia proti chrípke. Do Domu zdravia doktor Jovan Jovanovič z Maj bolo doručených 2150 kusov vakcín, čo je o 40% viac než v lani, potvrdil doktor Vladimír Dolinič. Tentoraz je dostupná štvorvalentná vakcína, to znamená, že je účinná proti dvom typom A a dvom typom B vírusu chrípky. Očkovanie je najúčinnejšie vtedy, keď sa vakcíny príjmu asi mesiac pred chrípkovou sezónou. Občania, ktorí majú záujem o očkovanie proti chrípke, sa musia nahlásiť u svojho praktického lekára. Cieľom očkovania je znížiť počet chorých a tiež znížiť prenos vírusu chrípky v rodine či kolektíve.
Príslušníci polície v Starej Pazove našli a zatkli dve Bulharky, ktoré sú obvinené z trestného činu krádeže. Tie premysleným spôsobom kradli na tržnici a v supermarketoch peňaženky stašiek. Pred dvoma mesiacmi aj naša televízia odvysielala záznam, na ktorom sa vidí, ako ženy podľa osvedčeného scenára kradnú v obchode. Jedna pri policiach s chlebom vyberala pečivo, rozhovorom v tesnej blízkosti sa snažila zaujať pozornosť obete. Rukou ide do tašky obete, podarí sa jej vybrať peňaženku, ktorú následne nenápadne podáva svojmu komplicovi. Predpokladá sa, že Bulharky 53-ročná EN a 34-ročná EG sa takýmto spôsobom dopustili najmenej 5 krádeží a obete pripravili spolu o 125 000 dinárov. Obvinené boli predvedené pred sudcu, ktorý im zatiaľ nariadil predbežné zadržanie na 48 hodín. Zajtra o 20. hodine sa bude v Starej Pazove v divadle konať divadelné predstavenie s názvom Verona. Ide o veselohru v troch dejstvách, ktorá vznikla na námet Rudolfa Kazíka pod režisérským vedením Ľuda Škivru. Divadelný súbor k nám pricestuje zo Slovenska a vstup je voľný. V sobotu a nedeľu sa môžu tešiť najmä deti na LEGO program, ktorý bude v predsále divadla v Starej Pazove a obidva dni sa realizuje od 10. do 18. hodiny. V rámci podujatia budú vystavené rôzne stavby z LEGA a deti sa budú môcť s LEGOM aj hrať. Organizátorom je LEGO klub Skockany a vstup je voľný. Aj tento rok v jeseni sa v galérii Mira Brdka v Starej Pazove bude konať výstava obrazov malých formátov s názvom Korene. Vernisáž je naplánovaná na pondelok 21. októbra o 19. hodine. Otvárať ju bude akademický maliar zo Starej Pazovy Jan Agarský a očakávajú sa aj hostia z Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Na výstave sa predstaví 22 autorov. Ide o putovnú výstavu, ktorú si budú môcť pozrieť aj záujemcovia v Novom Sade a Sriemskej Mitrovici. Výstava u nás potrvá do 3. novembra a vstup je voľný. V treťom kole Superligy Srbska volejbalistiek ženská selekcia volejbalového klubu Jednota bude v hale na ulici Branka Radičeviča v Starej Pazove očakávať súperky z Červenej hviezdy. Muži volejbalisti Jednoty budú hosťovať v Belehrade a zahrajú si s Partizánom. Obidva zápasy sú na programe zajtra o 18. hodine. Cez víkend sa odohrajú futbalové zápasy lokálnych klubov. V 10. kole srbskej ligy skupina Vojvodina v sobotu v Starých Bánovciach budú proti sebe hrať futbalisti Omladinca z Nových Bánoviec a Vojvodina 1928 z Perleza. V nedeľu starobánovecký Dunaj očakáva mužstvo FK Dynamo 1945 z Pančeva. V rámci 10. kola Vojvodinskej ligy skupina Juh v sobotu v Novej Pazove sa stretnú futbalisti Novopazovského Radničkok a Podrínia z Mačvanskej Mitrovice. V nedeľu sa v Káči stretnú OFK Jugovič a Jednota zo Starej Pazovy. V nedeľu budú na programe dva zápasy. V Golubinciach Jadran očakáva Podunavac z Belegiša a Sremac vo Vojke bude hrať s Borcom zo Šajkáša. Všetky zápasy začínajú o 15. hodine. Čaká nás jasný slnečný víkend len s miernou oblačnosťou. Teploty v sobotu aj v nedeľu takmer rovnaké od 15 či 16 stupňov do maximálnych 26. Rovnako aj vietor obidva dni zafúka slabo, prevažne z juhu. Pripomíname, že dnes má meniny Lukáš, zajtra Kristián a v nedeľu Vendelín. To už bolo na dnes všetko. Užite si víkend a po ňom sa opäť prihlásime.